Robert Fico definitívne stratil súdnosť, vie, že situácia sa mu vymyká spod kontroly a tak sa snaží hodiť vinu na Európsku úniu a ukrajinského prezidenta. Mal rok na to, aby zabezpečil pre Slovensko iný plyn ako z ruských zdrojov. Neurobil absolútne nič, teraz o svojej neschopnosti viní Európsku úniu. Fico účelovo ignoruje fakt, že Ukrajina čelí ruskej agresii a nechce podporovať ruský biznis. Ficové konanie poškodzuje Slovensko a navyše nesie znaky ruskej propagandy a kolaborácie s Kremlom. Európska únia už roky pracuje na energetickej diverzifikácii práve preto, že Rusko používa suroviny ako zbraň. Pracujú na tom všetky štáty okrem Slovenska. Fico obhajuje pokračovanie závislosti na ruskom plyne, ako by to bola jediná možná cesta. No, v skutočnosti takýmto spôsobom iba riskuje strategickú zraniteľnosť našej krajiny a celej Európy. My potrebujeme diverzifikovať energetické zdroje a zbaviť sa závislosti od Moskvy a nie ju prehlbovať. Ficov list nie je ničím iným ako pokusom odviesť pozornosť od toho, že jeho vláda je neschopná a zlyhala. Nemá žiaden plán, ako zvládnuť energetickú a finančnú situáciu na Slovensku. Ukrajina ani Európska únia nie sú našimi nepriateľmi. Robert Fico podkopáva našich partnerov, reprezentuje našu krajinu ako problémového spojenca. A takéto kroky sú v priamom rozpore so záujmami občanov Slovenska, ubližujú nám a izolujú nás od našich partnerov. Slovensko si zaslúži zodpovedného lídra a nie premiéra, ktorý slepo obhajuje záujmy Moskvy. Aj preto už bude o pár týždňov čeliť návrhu na vyslovenie nedôvery.